Možnosti nastavenia programu Outlook Express. Kliknem na hlavnú ponuku nástroje program Outlook Express a v otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku možnosti. V dialogovom okne možnosti kliknem na nastavovacie úško všeobecné. Ak chcem nastaviť niektoré vlastnosti programu, napríklad a chcem, aby sa pri spustení otvoril priečinok doručená pošta, musím zaškrtnúť políčko pri tomto hlásení. A chcem, aby pri príchode novej správy zaznel zvukový signál, zaškrtnem políčko zvukový signál pri príchode novej správy. A chcem, aby sa automaticky pri otvorení tohto programu Outlook Express prijali a odoslali správy, zaškrtnem políčko odoslať a prijať správy pri spustení. A chcem kontrolovať správy v určitom časovom úseku, zaškrtnem políčko kontrolovať nové správy po a nastavím minúty, ktoré určujú, za aký časový interval sa budú kontrolovať nové správy. Kliknutím na OK zatvorím dialogové okno a potvrdím nastavenie.